Kamaráti, kamarátky, ahoj. Chcem vás privítať do nastavenia Severka a Campingu Parku na tomto podujatí, ktoré mám hlavným účelom je publikáciu histórii a budúcnosti trampingu v Žilinskom regióne. Začali sa stretávať pri svojom country klubu, v týchto priestoroch teda, s viacerými pamätníkmi doby začiatku arktického trampingu. A výsledkom tohto našho úsilia spoločného je práve táto publikácia, ktorú dneska budeme krstiť. Autormi projektu na túto publikáciu bol Daddy, Amazonka, výdatne sa podielovala teda aj Billy a samozrejme všetci vy, miestni pamätníci a okolní spolupracovníci. Takisto teda musím podotknúť, že to boli aj kamaráti z Moravy, z Kisúc, zo Žiliny, z Tručanských Teplíc a ďalších teda okolitých dedín a obcí. Ďakujem, ahoj. No, povedal si skoro všetko to, čo som plánoval povedať ja, ale teda prečo sme sa vôbec v Európskom združení Severka na niečo takéto odhodlali? Ja predpokladám, že väčšina z vás Severku poznala už vlastne skôr, ako sme sa tu dnes stretli, pretože existujeme už viac ako 25 rokov a od roku 1989 vychádza Tremský občasník Severka a poslaním Tremského združenia nášho je zachovať tremskú kultúru, nielen ju zachovať, možno ju aj zveľaďovať, rozvíjať a vôbec všetky ostatné aktivity, ktoré s trampingom súvisia. A medzi to patrí aj niečo také, čo my v úvodzovkách nazývame muzejnícke aktivity. To znamená, že snažiť sa zachovať pre budúce generácie to, čo trampy aj starší treba od mojej generácie tu vytvorili, vybudovali a po mnohé roky udržiavali. Ja by som teraz poprosil Texa z tramskej osady Florida a kamarátky Dilly a Amazonku. Ja by som poprosil Texa, kde tomu budú asistovať, aby tú brožúrku pokrstil vodou z Gaderského potoka. Ja na to nemám vzdelanie. Ja som neštudoval teológiu. Nemusíme to teda nazývať krstom, nazveme to uvedením do života. To by bolo správne. Tak nech teda vstúpi v život. Ahoj. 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 Edia. Tak nech má veľa čitateľov a nech má ďalších súrodencov. Dobre, ďakujem za túto milú oficialitu. To má málo percent, to nevždy. A teraz by som Textovi odozdal slovo a následne, ak by niekto ďalší ešte pociťoval potrebu niečo k tomu povedať, tak nech sa prihlási a nech príde sem. No, tak len veľmi krátko, ja si veľmi cením teda tieto aktivity, ktorú ste vykonali na Tramskom poli, ak sa to dá povedať. A dovoľte teda, aby som za túto vašu činnosť, ktorú ste pre tramping tu v Žilinskom okrese urobili, aby som vám odovzdal taký malý darček v podobe našej domovenky, ktorá je takýmto spôsobom zaramovaná a určite vo vašom vydavateľstve si nájde svoje miesto.
Začiatku boli len 2